22 hodín. Počúvate Rapeš veľký diel. Upozornenie. Táto relácia je vhodná iba pre osoby staršie ako 18 rokov. Ak stojíte, ľahnite si. Práve sa začína relácia Libido. Pekný dobrý večer, naša sympatická, čo to je, uvádzačka, pekne zavzdychala na úvod, čo je nekladným znakom toho, že sa začína relácia Libido. A myslím, že ani netreba nejako špeciálne predstavovať. Tí z vás, čo nás počúvate, veríme, že nás nepočúvate náhodou a presne viete, prečo nás počúvate. Ale pre istotu pre tých, čo nás počúvate možno prvýkrát, tak ja tu pripomeniem, aká je tu vysielacia zostava, štandardná vysielacia zostava, ktorú môžete nájsť mimochodom aj na stránke www.rapes.sk/libido. Čiže od jedného mikrofónu som to ja, Cecil, od druhého mikrofónu to bol Teofil. Od techniky, tak ako vždy, náš obľúbený Buky. No a ako aj predošlý týždeň tu máme hostia, alebo teda znovu hostku, Alicu, čiže vítame ťa znovu, Alica, v relácii Libido. Ahoj. Ahojte, teší ma, že môžem byť znova poctená tým, že tu môžem byť hosťom. Aha, takže je to tak. A my sa tešíme, že si poctená. To som sa aj nad tým zamyslel, ale sme poctení, hádam všetci, a poctení budete asi aj vy našim dnešným vysielaním, tak ako aj predošlé týždne, aj tento týždeň bude relácia Libido znovu tematická na dnešný večer. Neviem, tému na dnešný večer, ešte ich trošku budeme napínať. Síce už padla predošlú reláciu, ale... Ja si myslím, že povedzme si tému a potom ich budeme napínať. Tým, že o nej budeme rozprávať. Neviem, či zrovna, no minimálne napínanie pri tejto téme je atraktívne, alebo teda sa viacej týka dám, alebo teda žien, pretože ich zvykne niekedy napínať, keď padne reč na túto tému. Ale o tom sa tiež ešte porozprávame v dnešnej relácii. Ja by som to šplechol, aby sme zbytočne poslucháčom do tváre. Takže dnešná téma je... Ideme sa zase odrátavať, a už nechajme to tak. Dnešná téma je orálny sex, tak sme to zvládli aj bez odpočítavania. A orálny sex, teda budeme ho rozoberať, aké sú techniky, spôsoby a všetko možné, čo sa týka tejto témy. Dnes večer bude povedané. Áno, čiže vlastne to budeme podávať orálne. Orálne o orále. Orálne o orále. No, myslím si, že na úvod sme toho povedali už všetko, čo bolo treba. Alica sa už teší a usmieva sa. Ešte pripomeniem naše kontakty. Mailovať môžete priamo do štúdia, a to tak, že napíšete mail na studio@rapes.sk. Rovnako môžete použiť aj ICQ a to číslo je 321 222 917. Po prípade Skype, Rapes_VD. Ja ešte pripomeniem moju najobľúbenejšiu možnosť, čo zatiaľ ešte žiaľ nikto nevyužil, ale mohli by ste prísť. Alica využila. No, Alica, ale tá je už tak erárne. Tej sa tu tak Alica nás zapáčilo, využíva už pravidelne. Alica je taká využívaná, alebo využíva, no, nechám to tak. V každom prípade môžete prísť do súterénu bloku E, priamo do štúdia Rapeš veľký diel a môžete sa s nami porozprávať, môžete nám čo to povedať, môžete nás dokonca aj zaučiť. Ja to len upresním, keďže máme poslucháčov kadetade, tak ide o internáty veľký diel, mesto Žilina a krajina, snáď už ste definovali aj podľa našej reči. Ja myslím, že teraz už to bolo naozaj na úvod všetko. Vy sa môžete tešiť na 60 minút, ako by som to povedal, naplnených orálnym sexom. Orálne naplnených